Dnešné video som ani nechcel robiť. Mám dnes pomerne dosť veľa práce na záhrade, popri tom varím obed a keď už som nejak začal variť obed, očistil nejaké huby, zeleninu a dal to pripravovať, tak som si spomenul, že mám tento prístroj a že skúsim zmerať, ako je na tom jednotlivá zelenina. Ako vidíte, zobral som stonku z hlívy ústricovej a tak to dopadla. Neviem, ako si ma prestáva baviť sa na toto vôbec celé pozerať a neviem, čo s dnešným obedom, ale asi by som ho mal vyhodiť. Takže poďme na to a pomerajme si jednotlivú zeleninu, ako dopadla. Prvé som si zobral banány, ktoré dopadli, ako vidíte, katastrofálne. No, skúste si na tom pochutnať. Ďalej tu máme kápiu. Tá dopadla dobre. Zelená paprika. Takisto dobre. Kaleráb som chcel merať, ale zistil som, že v prístroji nie je prednastavenie na kaleráb, takže ho merať žiaľ Bohu nebudeme, aj keď vyzerá tak strašne podozrivo veľký, že až tu máme nové zemiaky. Maškrta. No kto by si na tom pomaškrtil? Prekročený limit dusičnanov až. Pre istotu zoberieme druhý zemiak, aby sme overili, ako to dopadne. Tak a rovnako. Pre porovnanie som zobral ešte jeden zemiak, ktorý je z predchádzajúceho nákupu, už ani neviem v ktorom obchodnom dome. Pozrieme sa, ako dopadol. Tento dopadol, dalo by sa povedať, že veľmi dobre. Takže k dnešnému obedu budú zemiaky z minulého nákupu a tie z dnešného do koša. Teraz si pozrime, ako dopadne brokolica. Dole ten nechutný igelit. Ako vidíte, vôbec nedopadla dobre, takže k nedeľnému obedu nebude ani brokolica. Tak, pozrieme sa na nejaké ovocie, či bude aspoň dezert. Tak dopadol dobre. Tak to by bolo z dnešného videa všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, prípadne zdieľajte. Sú to dosť závažné informácie, ktoré by určite radi uvideli aj nejakí iní ľudia. Prípadne dajte komentár pod video a uvidím podľa toho, ako bude mať video sledovanosť, alebo prípadne koľko bude mať lajkov a môžem natočiť podobné videá aj do budúcna. Majte sa pekne, dovidenia.